Tak dá sa povedať, že je to kurz, možno ako každý iný, ktorý si môžete nájsť a takýchto kurzov býva veľa v ponuke, ale to, čo bolo môjim hlavným zámerom, je ponúknuť naozaj zrozumiteľnosť a pochopenie Montessori pedagogiky. Nie len to, že sa naučíme prezentácie ako také, ale potom, keď som ako pedagóg v triede, tak to, čo zažívame veľakrát v triede, je, že to môžeme vzdať, že zrazu to nefunguje a že deti nie sú motivované, že treba sa nesústredia, že tam prichádzajú také tie rôzne drobné situácie, s ktorými si nevieme rady. A to, čo bolo môjim hlavným zámerom, je umožniť, keď si budeme aj ukazovať nejaké ukážky jednotlivých materiálov, aby keď dieťa nie je upútané, ako ho k tomu pozvať, alebo keď jednoducho si nevieme rady, možno nie s tým, ako odprezentovať nejakú ukážku, ale s tým, že aby v tej triede nastala dobrá atmosféra, aby nastalo sústredenie, aby sme každé dieťa vedeli pozvať k tej aktivite, tak ako si poradiť s nejakými situáciami, kde sme bezradní. Hej. To znamená, že je dieťa, ktoré iba kráča po triede, je dieťa, ktoré sa nevie sústrediť, dieťa, ktoré ruší iné dieťa. A čo s tým? Takže možno taký bonus alebo nadstavba nie je len to, že budete mať odprezentované všetky potrebné aktivity Montessori materiálu, či už praktického života, zmyslovej výchovy, jazyka, matematiky, ale to, čo je ten veľký bonus k tomu je, že pri každej tej aktivite si ukážeme, a čo teraz, keď dieťa ešte vidíte, že už by mohlo robiť Seginové tabulky, ale vidíte, že si mýli číslo 15 a 51. Čo vtedy? Ako si poradiť v takej situácii? Alebo vidíte, že dieťa chce stavať ružovú väžu, ale predtým nepracovalo s drevenými válčekmi. Ako si poradiť proste so situáciami, ktoré sa vám budú zdať, veď mám dávať ukážky, mám ich dať čo najviac, mám ich dať počas toho dňa vlastne každému dieťaťu aspoň dve. Ako sa to dá urobiť? Takže ako si poradiť s takýmito situáciami, že nie je to len o prezentáciách, ktoré si budeme zapisovať, ktoré si budeme skúšať a odprezentovávať, ale je to naozaj aj o takýchto skúsenostiach.